Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, milí hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnes 25.4.2023 v zasadačke obecného úradu Slovenskej Lúči, respektíve v jej tesnej blízkosti z praktických dôvodov. Všetkých vás srdečne vítam, teda budeme sa riadiť programom, ktorý ste všetci obdržali a ktorý bol zverejnený. Čiže by som pokračoval v zápätí bodom číslo 2, a tým je schválenie zapisovateľa voľby návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Dávam návrh na členov návrhovej komisie v zložení pán Lakomčík, pani Balková, pán Homola, ďakujem, a overovateľov zápisnice pani Sikorová, pani Lamperová. Ďakujem pekne a zápätí by som dal teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 43, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenská Lúča za berie na vedomie určenie zapisovateľky zápisnice pani Livy Gombovej a za B schváluje členov návrhovej komisie zložený pán Lakomčík, pani Balková, pán Homola a overovateľov zápisnice pani Sikorová, pani Lamperová. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Konštatujem, že momentálne 2, 4, 6 prítomní, pani zapisovateľka, 6 prítomní poslanci, sme uznačenia schopní. Jeden ospravedlnený, dvaja sa zúčastnia o chvíľu neskôr. Prechádzam teda k bodu číslo 3 a tým je schválenie programu rokovania, tak ako bol predložený podľa toho návrhu predloženého. Čiže kto je za prijatie navrhovaného programu rokovania? Ďakujem pekne. Má niekto doplňujúci návrh do programu? Ak možno, tak by som dal návrh ja. A to by navrhujem do bodu 9, bod rôzne, doplniť bod 9b. A bude to návrh na schválenie kúpy nehnuteľného majetku v parcela registra EKN 199/1 katastrálne územie Slovenská Lúča, spoluvlastnický podiel 2 pätiny v celku. A bod 9c, harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva na druhý pôrok 2023. Má niekto ďalší doplňujúci návrh? Ak nie, dal by som teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 44, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Lúči za A berie na vedomie návrh programu zasadnutia obecného zastupiteľstva podľa pozvánky, za B schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa predloženého návrhu a za C schvaľuje na návrh starostu obce zmenu programu zasadnutia obecného zastupiteľstva doplnením bodu číslo 9b a bodu 9c programu v zmysle predloženého návrhu. Kto je, môžeme ešte raz prečítať, za B je to návrh na schválenie kúpy nehnuteľného majetku parcela registra EKN 199/1 KU Slovenská Lúča, spoluvlastnícky podiel 2 pätiny v celku a za C harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva na druhý pôrok 2023 v zmysle predloženého návrhu. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Ďalej prechádzam k bodu číslo 4 a tým je kontrola plnenia uznesení z predchádzajúcich zastupiteľstiev. Tam by som len skonštatoval, že na rokovaní poslancov, na rokovaní obecného zastupiteľstva 13.4. boli prijaté uznesenia, z ktorých vyplývajú úlohy, kde bolo prijaté uznesenie 34/2023 a schválenie uzatvorenie zmluvy o dielo na základe vyhodnotenia ponúk verejného obstarávania v podlimitnej zákazke budovanie prvkov zelenej infraštruktúry etapa 2. Tam je úloha v trvaní. Poslanci obecného zastupiteľstva prijali uznesenie 36. Bolo to schválenie. Tam boli započatia procesu verejných obstarávaní v bodoch A až G, ktoré sme prijímali. V podstate všetci ste s tým boli oboznamení. Ja si nebudem všetky čítať detailne. Tam je takisto úloha trvalá. V podstate to bude v priebehu celej tej
nasledujúcej výstavby a ďalej to je uznesenie číslo 40/2023, kedy sa schvaľovalo uzatvorenie zmluv a nakladanie s finančnými prostriedkami obce, udelené starostovi obce v rámci budovania prvkov etapa 1 a etapa 2, to je takisto úloha trvalá. Takže zatiaľ sú všetky úlohy otvorené. Máte niekto, otváram diskusiu, máte niekto nejaký návrh k tomuto alebo otázky? Ak nie, končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 45, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení prijatých obecným zastupiteľstvom dňa 13.4.2023 predloženú starostom obce. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem pekne, zdržal sa. Ďalej prechádzame k bodu číslo 5 a to je správa o hospodárení obecného podniku lesov spoločnosť zručený obecný Slovenská Ľupča za rok 2022. A teda vítam medzi nami pána riaditeľa, pána Urbana, ktorému by som dal slovo, aby nám odprezentoval dôvodovú správu a teda preniesol nás v podstate tým prehľadom výkonov a vlastne celým fungovaním v minulom roku. Takže nech sa páči, udelím slovo. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň, ešte raz vás chcem pozdraviť. Dovoľte, aby som vám povedal taký stručný prehľad. Prešiel tým rokom 2022, čo nás postihlo a nepostihlo. Podobný elaborát čísiel som vám poslal v dokumentoch, ale dovoľte, aby som vám k tomu niečo povedal. Tak no, rok 2022 nám začal ako každý iný, začali sme s ťažbami, celkom dobre sa to vyvíjalo. Prišla jar, začali sme zalesňovať, zalesňovali sme, sadili sme 12 000 kusov sadeníc, no a potom prišla katastrofa, podobne sucha, kde nám vlastne z tých sadeníc, počítam cca taký 80-90% nám vyschlo. A naša robota plánovaná skončila. A začali sme robiť kalamitu, ktorú sme robili až do konca roka. Čiže sme nemohli splniť výchovné ťažby, museli sme sa venovať kalamitnej ťažbe. Potom sa nám to premietlo aj do čísiel, takých percentách. Vyťažilo sa 6600 kubíkov, z toho bola kalamitná ťažba až 50%, respektive 44, 6% bola výchovná ťažba a 50% bola obnovná ťažba. Vidíte, že to zloženie tej náhodné ťažby bolo dosť vysoké. K tomu musím dodať, že prečo je to zle z našho pohľadu, je to za to, lebo keď my ťažíme obnovnou ťažbou, tak nevytvárame plochy. Nevytvárame plochy, neotvárame ich, ťažíme takým vyberným spôsobom, prírode blízkym, kdežto keď robíme kalamitnú ťažbu, tak musíme vyberať to, čo nám príroda nadelí. Dva razy sa odkrývame plochy. Ale zase jedným dýchom musím povedať, že z toho množstva, ktoré sme mohli vyťažiť v tom roku danom, kde to voláme taký ťažobný etap, tak sme vyťažili len 80%, čiže sme si odložili do ďalších rokov. Čo je tiež pozitívne je to, že cena dreva bola priaznivá, jednak to bolo vyvolané tou panikou na trhu z titulu vojny, čiže energetické drevo sa predalo za dosť vysokú cenu. Takisto aj stavebné drevo, ešte boli hypotéky, viete, bolo to na rozpuku, tak sa stavalo, tak aj toto išlo. Tak sa nám to premietlo aj do speňaženia a tým pádom môžem povedať aj s takou hrdosťou a radosťou, že sme dokázali obci a obecným organizáciám odviesť sumárne 192 400 €. A my sme si tiež nechali celkom slušnú rezervu, myslím, že to je okolo 170 000. My si nechali na pestevné účely a na horšie časy, aby sme, keď by prišlo zle, aby sme nemuseli ísť prosíkom za vami, aby ste nás nejak vratovali. Toto bolo asi takto prebiehala naša výroba. Popri tomu sme sa venovali rôznym činnostiam, čo sme takú zaujímavosť, robili sme do školov, zobrali sme si deti na jeden deň na výsadbu, týdne sa venovali. Potom zase sa chcem týmto poďakovať aj učiteľskému zboru, ktorí sa tiež podujali, tiež sme jedno povede išli vysadiť, robili sme výsadbu. Boli to také pekné záležitosti a myslím, že to bolo obojstranné také vítané.
No a na konci roka, aby sme sa nenudili, sme mali štátny dozor, je to vlastne taký komplexný dozor z doktorského úradu. Ja som vám, ja som vám dneska poslal ten záznam, ja to vôbec nenapadlo, že som to mal poslať hnedsky na ten, aby ste si to stihli naštudovať, tak sme vám ho dneska dodatočne doložili. Dozor dopadol dobre a vlastne týmto spôsobom úspešne sme sa dostali do konca roka. Keď si pozriete tento laborátor, ktorý máme, tak vidíte, že nám ostali zásoby a 720 m kubických dreva na sklade. Neostávali na to, že to nestihli predať, na sklade si ich nechali, aby sme ten január mali z čoho naštartovať. Bolo to cieľové. Čo sa týka platieb, poplatili sme každému, čo sme poplatiť mali. Nám sme mali také drobné omeškania ku konci roku, ale potrebkalo, keď sa firmy rozbehli, tak vlastne všetky podložnosti boli vyrovnané. Čiže môžem povedať, že rok 2002 pohľadávky a záväzky sú vyrovnané. Ja neviem, čo by som ešte viacej... Ja by som rád, že keby som prestal rozprávať a vy sa vás pýtate, čo vás zaujíma, na to by som vám odpovedal. Čiže nech sa páči, pýtajte sa ma, aby som vám k tomu povedal odpovedal. Ďakujem pekne. Čiže otvárame diskusiu k tomuto bodu, ak máte teda nejaké otázky k prednesenému materiálu, k správe, k výkonom za minulý rok. Nech sa páči. Ja ako vždy, keď pán Urban prednáša svoju správu, človek má naozaj vždy taký dobrý pocit, že existuje niečo veľmi, veľmi pozitívne a už niekoľko rokov, 10 ročí si myslím, je to práve náš obecný podnik lesov. A teda ja by som chcela poďakovať týmto za to, ako ho vedie, aj vôbec celému kolektívu, lebo není si sám tam a nebyť tých ľudí, tak naozaj to takto nie je. A navyše viem, ako dokážete z tých zdrojov pomáhať aj obci, takže ešte raz veľké ďakujem. Ale máš jednu pohľadávku voči nám poslancom. A je to teda ako vec, ktorú si nám slúbil. Ja vidujem. Tak dúfam, že pôjdeme pozrieť tie historické veci na Šupine. Ja vidujem. Za všetko. Ja by rád. Ďakujem. Myslím, že návrh je už na stole. Tak ja by som naviazal na nejaké slova. Ja som tu nový poslanec, ale vnímam hlavne tú aktivitu, čo robíte za hradom Lúča. Tie cesty, ktoré tam opravujete, viem, že sa angažujete aj v tej Lipovej aleji, čiže možno ešte ak by si nám mohol upresniť toto, že viem, že tie cesty sa robia aj inde na našom katastri, že čo všetko ste upravili, že aby sme dostali taký obraz, možno v krátkosti, ak by si nám vedel povedať. My vlastne sa staráme o všetky cesty, ktoré sú katastri Slovenska Lúča, ktoré sú využívané na našu prácu. Iné cesty nám nie je dovolené robiť z titulu nákladovosti, lebo nemôžeme robiť náklady tam, kde čo nemáme užívaní alebo čo nepoužívame. Ale čo sme za tie roky, vlastne čo bol takým cieľom, sme dosiahli to, že sme kompletne tú vodnú sieť obnovili. Nakúpili sme tie, my to voláme podrážky, sú také zariadné odvádzanie vody, aby tá voda nám neutekala z porastov, tak sa to vlastne odvádza, je to dosť nahustené. Kúpili sme hotové železobetónové, ktoré možno na komu nepasuje ten železobetón do lesa, ale ukazujú sa ako celkom dobré, nie sú ani nevkusné, že by to nepasalo do prírody a hlavne sú praktické. A nevytrčali tam rôzne železa, lebo niekde som videl, že to robili z rôznych cestných ich plechov, každý iný materiál. Čiže môžem teraz povedať, že my sme komplet ako katastrof Slovenska Lúča les cesty vymenili tie vodné tie odrážky. No a vlastne tá údržba ciest prebieha prakticky každý rok. Momentálne sa chystáme, už sme objednali asfaltovú del, čiže sa vyplňujeme cez cesta do Derikine. Tie, čo sú také výtlky, to robíme každý rok a samozrejme sa prejdú všetky cesty s tým, že sa niektoré jamy povyplňajú, prepusty sa vyčistia. Je to taká pravidelná a doslova po každej búrke treba ísť a treba tie odrážky vyčistiť. To by som sa chcel ešte, ak môžem povedať, že toto zásluha nie je moja, je to zásluha všetkých tých ľudí, nie len tých ľudí, čo sú priamo ako zamestnanci obecného, ale sú to aj živnostníci, ktorí a dodávateľia.
No vlastne toto cesto by som sa im chcel poďakovať, lebo všade počúvam médiách oslavné hody na takú neziskovku, na také niečo, ale nikde som ešte nepočul také poďakovanie Derurbačovi, žene, ktorá sadí ten stromček. Skutočne to je ťažká robota a som týmto by som chcel poďakovať, lebo neviem, táto spoločnosť im to možno dĺží, len neviem, ako to nie je odprezentované tým spôsobom, aby sme si tých ľudí vážili, ktorí v tom veci. Bude to hlavne vďakaním. Je to hlavne vďakaním. A tým pádom len dochádza k tomu, že tým, že sa to tak prezentuje, alebo respektíve neprezentuje, alebo negatívne prezentuje, tak mladí ľudia nemajú záujem robiť leso. A jednoznačne som pochopil po tých rokoch, robím toto, ja som vlastne tu ľudči začal 7 ročne. Ja som tu vlastne celý život, viac menej, aj keď nie na obci, ale začal som v štátnych lesoch. Ale pochopil som jedno, že les nie je len ten samotný les, les je aj celá príroda, zo všetkým, je to kompaktný jeden systém. Musíme hľadiť aj na lúky, aj na lesy a za všetko som lesy práve ako, a ja osobne som práve ako, je to ako nosné na produkciu dreva, áno, sú nosné. Ale už teraz to vidím trošku aj v tom, že chcú sa ľudia ísť aj pre ich, chcú si oddychnúť v tom lese. Len v tomto tiež nás musia trošku akceptovať, že keď to lese robíme, tak ten neporiadok vznikne. Vznikne aj tá cesta sa zničí. Je to rušivé, určitá píla, ale ja vždy tvrdím, že keď vám takto príde na návštevu a malujete obývačku, tak nikto nepovie, že ste neporiadok. Lebo vy je každý, že malujete, ale viete, že si potom vyradíte. No v tomto trošku, naša spoločnosť je voči nám taká nevraživá. Ešte sa plánujú s deťmi nejaké tieto aktivity ohľadom tých sadenia? Teraz sme minulý týždeň sadili štvrtok, vždy si prehrávame 6 pakov. Je to ale tak v rámci také výužby. Tak majú taký aj výlet, posledia si stromy, dostanú nejaký žúz, nejakú desiatu. A nemôže sa to nejak zverejniť, že by sme sa aj my napríklad zúčastnili, alebo... Môže sa. Ak by ste mali záujem, možnosti, ak máte záujem, možnosti je strašne veľa. Ja by som aj to, čo Jelenka veľa, aby som aj rád, aby som ukázal, prezentoval to, čo vlastne robíme, to, čo vravíš, akým spôsobom ťažíme, lebo ľudia chodia po lese, ale nemajú tie oči otvorené na ten ľahšie to vnímajú, ale keby som vám to ukázal, prezentoval, poviete mi svoj názor. Všetko je to postavené na tom, celá tá robota, že tá klíma sa nám mení a nechceme tie plochy odkrývať. Chceme, aby nám stále rastlo les kompaktne. Ale zase, ja si myslím, že slovenské ľupči je treba aj tých 200 tisíc, je dobrých, že dostane tie peniaze, ja si myslím, že ich potrebuje. Čiže takisto je tu obrovské množstvo ľudí, ktorí potrebujú palivové drevo. No, Vlani to bolo ťažké, lebo tí ľudia sa báli, zásobili sa na 2 roky, my sme to nestíhali ťažiť. To rýchlosťou, lebo nás trkala. Ešte niečo? Ja som ti tiež viacej tých volebných období a pri tom tu vode vlastne nastáva taký obdivuhodný oddych, lebo ja som asi ešte nezažil situáciu, keď sme niečo riešili. Čiže Miloš, podľa mňa po všetkých nás máš absolútnu takú úctu, lebo si človek na správnom mieste a máš neskutočnú pokoru a neskutočný profesionalizmus. Čiže je strašne malo ľudí na takomto mieste ako ty v takéto manažerskej pozícii. Takže ešte raz spolu dolu aj s tým, ako sa vlastne správaš, ako sa vlastne chováš profesionálne a vlastne ako tú prácu konáš. Čiže ešte raz ďakujem. Ďakujem. Má niekto teda ešte? Ja ešte doplním, že naozaj, že už toľko bolo povedané na tvoju adresu, ale je to nie lichotenie, ale je to pravda. Ja som zažil takú situáciu, keď sme tu mali niekoľko pohľadávok, alebo nevydobiteľný a potom sa ukázalo niečo iné, nechcem sa k tomu vracať. Ale toto, že ty každoročne prezentuješ svoju prácu takýmto výsledkom, že sú pohľadávky a záväzky vyrovnané, tak to je tvoja zásluha manažerského, tvojho vedenia tohto podniku. A naozaj, že všetci ľudia v Ľupči ti môžu len ďakovať za to, ako sa ty správaš k obecným
pozemkom k obecnému majetku, tak neber to, že to je len také lichotenie, ale je to pravda. Si človek, ktorého sme si vybrali, a dobre sme si vybrali, a si človek, ktorý sem patrí, a dobre, že bodaj by si ešte niekoľko, 10 ročí bol. Ďakujem. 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 Rádi, že ťa to naučím. A niekto ešte teda nejak na doplnenie otázku k prednesenému návrhu? Myslím, že ten išiel do ústrania. Dobre, v závere teda mne tiež neostáva nič iné, len poďakovať. V podstate je to úsek, ktorý v podstate, keby sme sa dennodenne nestretávali, ho netreba riešiť, lebo funguje. Takže tiež za mňa veľké ďakujem. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem za prednesenú správu. A týmto pádom by som asi ukončil diskusiu k tomuto bodu, ak už nemá niekto iné. Poďakoval za účasť. Aj vyčerpávajúcu informáciu, takže my ťa uvoľníme. V podstate, aby sme ťa neviazali časom, pretože ďakujem ešte raz pekne, aby sme prešli teda k návrhu na uznesenie v tomto prípade, ktorý znie, že obecné zastupiteľstvo, pardon, je to číslo 46, návrh na uznesenie číslo 46, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie správu o hospodárení obecného podniku lesov spoločnosť zručenie obmedzenie Slovenská Ľupča za rok 2022. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Miloš, ešte raz teda ďakujem. A v podstate k tej otvorenej rozprave s Erikou sa dostaneme. Jasné, karty sú hodené, slúbe dané, z mojej strany takhle. Kontakty pošľané. Príjemné rukovanie. Ďakujem. Prechádzame k ďalšiemu bodu rokovania, je to bod číslo 6, Všeobecno záväzné riadenie obci Slovenská Ľupča číslo 1/2023. O určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia a zriadovateľské pôsobnosti obce Slovenská Ľupča. Gestiu nad tým držala pani Ďuríková, tak ja poprosím možno len tak krátko na úvod k tomuto bodu. Ďakujem za slovo. Návrh všeobecne záväzného nariadenia o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia a zriadovateľské pôsobnosti obce Slovenská Ľupča reflektuje zákon číslo 65 z roku 2003 zbierky zákonov, ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 417 z roku 2013 zbierky zákonov o pomoci v hmotnej núdzi a o zmene a dopĺňanie niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a ktorým sa mení a dopĺňajú niektoré zákony. Upravuje sa aj zákon číslo 544 z roku 2010 zbierky zákonov o dotáciách v pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, čím dochádza k zmenám poskytovaní dotácií na podporu výchových stravovacích návykov dieťaťa. V návrhu všeobecne záväzného nariadenia v paragrafe 5 sa menia tabulky číslo 1 a 2 v nadväznosti na upravené výšky dotácií. Dotácia na stravu sa bude v zmysle zákona poskytovať v sume 1,40 eur za každý deň, v ktorom sa dieťa zúčastnilo výchovno-vzdelávacej činnosti v materskej škole a odobralo stravu, vo výške 20 eur za každý deň, v ktorom sa dieťa zúčastnilo vyučovania v základnej škole na prvom stupni a odobralo stravu, a vo výške 2,30 za každý deň, v ktorom sa dieťa zúčastnilo vyučovania v základnej škole na druhom stupni a odobralo stravu. Návrh bol zverejnený a dňom zverejnenia 23. marca začala plynúť lehota, počas ktorej mohli fyzické a právnické osoby zaslať pripomienky k návrhu. Predmetnému návrhu nebola v dni ukončenia pripomienkového konania zaslaná ani jedna pripomienka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Bolo to už vlastne avizované, je to v podstate legislatívna záležitosť, takže asi veľa tam priestoru na nejakých zmeny nie sú, ale teda má niekto k tomuto návrhu ešte nejaké, nech sa páči. Ja sa iba spýtam, lebo tu budeme Je to potom možno aj materiál, či poslať Erika, aby to bolo komparatívne.
tam bolo... Či máš to, Katka? Mám to. Čo sa týka materskej školy, tak tam to bolo 1,30 predtým, teraz sa zvyšuje na 1,40. A čo sa týka žiak prvého stupňa základnej školy, tam predtým bolo 1,30, teraz je 2,10. A žiak druhého stupňa základnej školy, predtým 1,30, teraz 2,30. Čiže boli rovnaké. Má niekto ešte k tomuto bodu? Ak, áno, nech sa páči. Ja len, že v tom paragrafe 7.2, čo ustanovenia je, že toto všeobecný záväzne nariadenie nadobúda účinnosť 15. dňom od vyhlásenia. Ak čítam ten správny materiál, ale tým pádom sa už dostávame do mája. Že či buď teda sme to mali schváliť na tom poslednom zastupiteľstve, alebo teda využiť tú možnosť, že, teda to nabud, že to nadobudne účinnosť 1.5. Ak teda správne čítam na tej poslednej strane to, čo vlastne je vložené. Tam vlastne to zastupiteľstvo posledné bolo tak narýchlo vlastne dohodnuté, čiže vtedy ešte návrh nevysel vlastne. Vysel a neuplynula lehota. Ale neuplynula. Tak len potom ten bod 2. Hej, treba upraviť, lebo ak na to budú účinnosť 15. dňom, tak sa dostaneme niekedy do mája. A tie obedy zadarmo by vlastne de facto mali byť do 1.5. respektíve od 2.5. Áno, sú prvé piaty, ale to som riešila aj s tým kontrolórkom, že vlastne to je legislatívna zmena, čiže tak či tak to bude dodržané, len toto My sme sa dohodli, že nebudeme tú účinnosť riešiť skôr, a keď je zo zákona z obecnom zriadení povolená vynika dať účinnosť skôr. Ale nechceme to využiť vzhľadom na to, že toto je čisto legislatívna úprava, ktorú aj tak, keby sme väzenko neprijali, tak platí. Lebo strujujeme správime viac menej. No, takto, platí, len tam sú tie voľné pásma. A zákon nehovorí, aké napríklad stravovacie pás musí mať vybrať materská škola, keby sme šli už do detailov, hej, tá výška tej dotácie. Ale to sa nemenilo, pásma sme nemenili. Pásma zostane. Ja viem, len tým pádom by tam bol prekryv, takže ako toto ja nechávam na vás, ale myslím si, že teda potom tam treba, takže na dobu dá účinnosť 2.5. alebo 1.5. Dobre, môžeme využiť výniku so zákonom, aby som zriadili, že skôr dáme účinnosť, keď je zhoda. Môžeme, ak je taký návrh poslanecký, tak som za. Ja som nesladný, čo sme ho podmietali. Takže návrh teda na úpravu, že na dobu dá účinnosť dňom 1.5.2023. Aby sme asi hlasovali o tom, dobre, čiže ja by som teda, bol tu teda jeden pozmeňujúci návrh, dám samostatne najprv hlasovať o tom, že či ste za, aby sme to preformulovali a dali tú účinnosť teda od 1.5.2023 konkrétne. Toto všeobecné záväzné nariadenie obce na dobu dá účinnosť 1.5.2023, je to paragraf 7 záverečného ustanovenia bod 2. Ste za to, aby sme to takto zmenili, kto je za tento návrh? Dobre, ďakujem pekne. Čiže tým pádom je ešte nejaký pozmeňujúci návrh alebo otázka? Ak nie, tam asi dáme s navrhovanými zmenami potom však. Počku, to máme. Prosím. Dobre. Takže dávam návrh na uznesenie číslo 47, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie návrh všeobecno záväzného nariadenia obce Slovenská Ľupča číslo 1/2023 o určení výšky príspevku pre školy a školské zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľupča. Za B schvaľuje všeobecno záväzné nariadenie obce Slovenská Ľupča číslo 1/2023 o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľupča podľa predloženého návrhu s navrhovanou zmenou. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Ďalej prechádzame k bodu číslo 7 a je to návrh záverečného účtu obce Slovenská Ľupča za rok 2022. Tento návrh bol prerokovaný aj vo finančnej komisii. Bol vlastne prezentovaný materiál, bol prezentovaný návrh pani kontrolórky, ktorý teda by som ešte poprosil,
o vyjadrenie v podstate z samotného rokovania finančnej komisie v zložení, ktorom sa nachádzala, zišiel teda návrh alebo teda odporúčanie záverečný účet obce schváliť s výhradou. Takže ja by som teda otvoril teda, môžeme začať materiálom, alebo v podstate pani kontrolórka prvá dostane slovo. Lebo my sme vlastne to, máme to predrokované, takže by som ešte tak, ako bolo avizované, aby sme si zhrnuli teda to vaše stanovisko, takže dávam vám slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Stanovisko bolo uložené medzi materiály a stručne zhrnieme na tie dôležité skutočnosti, ktoré majú povinnosť hodnotiť a uviesť. Obec Slovenská Ľuča spracovala záverečný účet a predložila na schválenie v termíne v zmysle zákonnej povinnosti jeho prerokovania v obecnom zastupiteľstve, a to 30. júna. Predložený záverečný účet komentuje všetky povinné náležitosti podľa paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, a to po finančnej stránke, vrátane hodnotenia plnenia stanovených programov obce. Obec Slovenská Ľuča za rok 2022 finančne usporiadala svoje hospodárenie, a to voči štátu, voči environmentálnemu fondu, vyššiemu územnému celku, obciam a iným právnickým a fyzickým osobám. Za rok 2022 vznikol prebytok bežného a kapitálového rozpočtu obce vo výške 39 422,25 €, po započítaní finančných operácií celkom 444 631,25 €. Obec správne uviedla v záverečnom účte výluky z prebytku, ktoré tvoria celkom 22 722,82 €, čo upravilo hospodárenie obce, a to na plus 421 858,43 €. V stanovisku som uviedla zadlženosť obce, ktorá je minimálna, predstavovala k 31.12.2022 celkom 9,71%. Tá maximálna výška, ako som uviedla v stanovisku, je zadlženosť je možná do 60% skutočných bežných príjmov, a taktiež som uviedla v stanovisku výšku splátok, ktoré sú v percentuálnom vyjadrení 3,38%, tá možná miera je 25% skutočných bežných príjmov. Obec Slovenská Ľuča hospodarila v roku 2022 opatrným spôsobom vzhľadom na odsúvanie priority obce z objektívnych administratívnych dôvodov, a to realizácie schváleného projektu rekonštrukcie námestia, ktoré sa toho času realizuje. Finančná majetková kondícia obce bola stabilizovaná na dobrej úrovni, krátkodobé i dlhodobé záväzky obce sú na minimálnej úrovni. Oproti roku 2021 bol zaznamenaný pokles. Čo sa týka hodnotenia nedostatkov v hospodárení obce, konštatujem neodstránenie nedostatkov zo strany obce Slovenská Ľuča, a to z predchádzajúceho obdobia roku 2021 a predtým, ktoré bola povinná účtovná jednotka opraviť a neprenášať do ďalšieho účtovného obdobia. Nedostatky sa týkajú oblasti požiadavok záväzkov a majetku obce. Preto som uviedla výrok, ktorý som uviedla ďalej následným stanovisku. Moje závery a odporúčania. Záverom konštatujem splnenie podmienok pre spracovanie a zverejnenie závru záverečného účtu v zmysle platnej právnej úpravy. Záverečný účet je spracovaný prehľadne v adekvátnom rozsahu a poskytuje ucelený a podrobný obraz o finančnom hospodárení obce v roku 2022. V rámci pripomienkov konania neboli doručené žiadne pripomienky zo strany verejnosti. Odporúčam vzhľadom na zistenie nedostatky zachytené v účtovníctve obce vykonať dôkladnú inventarizáciu v súlade s paragrafom 29 a 30 zákona o účtovníctve, ktorou účtovná jednotka overuje, či stav majetku záväzkov a rozdielu majetku a záväzkov účtovníctve zodpoveda skutočnosti. Taktiež odporúčam z dôvodu optimálneho nastavenia a skvalitnenia procesov vypracovať internú smernicu pre vykonávanie inventarizácie pre odstránenie interných nedostatkov a zosúladenie pracovných procesov zamestnancov obce, a po druhé prehodnotiť programové rozpočtovanie obce, stanoviť primerané cieľové hodnoty na strednodobé trojročné obdobie pre zachytenie optimálneho stavu vývoja výkonnosti obce. Záverom odporúčam obecnému zastupiteľstvu obce Slovenská Ľuča celoročné hospodárenie za rok 2022 schváliť s výhradou. Upozorňujem na povinnosť obecného zastupiteľstva prijať opatrenia na nápravu nedostatkov v prípade záverečný účet schváliť s výhradami. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čiže v podstate celkový ten ďalší materiál bol na tej finančnej komisii odprezentovaný, nie všetci boli, čiže ja by som otváral diskusiu k tomuto bodu. Sú v súlade aj s prednesenou teda správou pani hlavnej kontrolórky navrhujeme do
odporúčaní a prijať, v prípade, ako aj ona povedala, ak by bolo z výhradou, ale už vlastne samotná komisia teda súhlasila, že sa bude prijímať z výhradou, takže v podstate tam by sme doplnili aj do uznesenia tie odporúčania, ktoré vychádzali aj ako návrh z finančnej komisie. Otváram teda diskusiu k tomuto bodu, ak ešte sú niektoré otázky, ktoré teda je potrebné zodpovedať, lebo nie všetci boli prítomní. Ak nie, tak končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 48, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu záverečného účtu obce Slovenská Ľupča za rok 2022, schvaľuje za a záverečný účet obce Slovenská Ľupča za rok 2022, za b celoročné hospodárenie obce Slovenská Ľupča za rok 2022 s výhradami, za c použitie prebytku rozpočtu zisteného podľa paragrafu 10 odsek 3 písmena a a bez zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov po vylúčení nevyčerpaných účelov a určených finančných prostriedkov v súlade s paragrafom 16 odsek 6 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov na tvorbu rezervného fondu o výške 16 649,43 eur. Za d. použitie zostatku finančných operácií podľa paragrafu 15 odsek 1 písmena c zákona číslo 583/2004 zbierky zákona tvorbu rezervného fondu vo výške 405 209 eur. A teda doplňam tie odporúčania za E. Prijatie opatrení na nápravu nedostatkov po prijatí záverečného účtu obce Slovenská Ľupča za rok 2022 s výhradami v súlade s paragrafom 16 odsek 11 zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v členení za prvé pripraviť na prerokovanie návrh na trvalé upustenie od vymáhania a na odpis trvalo nevymožiteľných pohľadávok na zasadnutie obecného zastupiteľstva na neskôr do 30.9.2023 a za druhé vykonať inventarizáciu v súlade s paragrafom 29/30 zákona číslo 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve s termínom ukončenia najneskôr 31.12.2023. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Čo tu to ešte je? Dobre, ďakujem pekne. Zatiaľ poprosím poznačiť, pán poslanec prišiel. Vítam ťa. A prechádzame ďalej k bodu číslo 8. A tým je vlastne rýchlostná cesta E1 Banská Bystrica Slovenská Ľupča. Prvá etapa. Ponúka na uzatvorenie nájomnej zmluvy a zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Ja by som teda poprosil pani Oravcovú ako predkladateľku a v súčinnosti prípade, ak bude treba aj s pani doktorkou, keď budú pripravený tento návrh o odprezentovanie ponuky alebo návrhu. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem pekne. Od Národnej diaľničnej spoločnosti sme dožali ponuku na uzatvorenie nájomnej zmluvy a zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky na dočasný záber na obdobie 3 rokov. Na základe tejto ponuky sme spracovali zverejnenie zámeru, ktorý bol zverejnený 29. marca. Jedná sa o pozemky, ktoré sú uvedené v návrhu na uznesení. Jedná sa o 621 metrov štvorcových. Tie pozemky nebudem menovať. Vlastne sa jedná aj, teda ten nájom je z dôvodu užívania predmetu nájmu, a to z rýchlostnej cesty Slovenská Ľupča, prvá etapa. A vlastne tam sú dva objekty, objektovej skladbe a oprava cesty trojky. 2427 Slovenská Ľupča, plnej cesty, kilometry 2,59
až 3,3, 2, 3, 2, R1 pravo kilometrov. Doba je určená na 3 roky, výška nájomného na rok je 1133,95 eur za celý predmet nájomu. Materiál máte návrh na uznesenie, tam zverejnenie zámeru, máte tam nájomnú zmluvu spracovanú náročnou dielničnou spoločnosťou a máte tam aj snímky, o ktorej pozemky sa jedná. Sú to pozemky oproti biotike a vlastne časť oproti biotike a časť pri obecnej lúke smerom na Slovensku v Čurbánskej Bystrici. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto modelu boxu. Nejaké otázky buď na pani Horavcovú, na pani doktorku. Je to v podstate teda poradiť nejaká ďalšia zmluva, ktorá korešponduje s vývojom situácie. Neviem, či ste všetci zachytili etapa číslo 1. Momentálne je etapa, ktorá je od cementárni po viadukt pri biotike v Rátane. Čiže celý ten úsek sa rozdelil na etapu 1 a etapu 2. Čiže od tohto úseku smerom na obec Slovenská Ľubča, teda to rozšírenie alebo vybudovanie rýchlostnej cesty, je teda etapa 2, ktorá nie je dneska predmetom verejného obstarávania. V médiách to už prebehlo, čiže v podstate v dohľadnej dobe by malo byť ukončené verejné obstarávanie na túto etapu 1 a v niekde okolo 2,5, už neviem koľko v mesiacoch to presne bolo, je to predikované na výstavbu. Takže ak sa podarí vysúťažiť a odštartovať tento projekt tento rok, takže zhruba 2,5 roka by to malo trvať. Ak sa bude to procesne z pohľadu či už verejného obstarávania alebo neobstarania, alebo to sa môže stať v dnešnej dobe, predĺžovať, takže tým pádom to bude predĺžovať celý proces zhruba v týchto intenciách. Je teda nejaká otázka k tomuto bodu? Nech sa páči. Ja teda jednu otázku mám. Kde to teraz hospodárujú na tej lúke? Na tej obecnej lúke mal najmu z umluvu Miro Zelený, ale neviem, či mu treba ešte. Musím pozrieť. No, lebo pokiaľ my teraz odsúhlasíme toto, tak by mali tí hospodáriaci ľudia o tom vedieť kvôli dotáciám, nemyslí a počtúme tie odporcových. Výška dotácie v hospodárovaní pôdy. A ešte jedna vec ma zaujíma, neviem, ja som si to úplne neprešla celú tú zmluvu. Je tam napísané, čo oni tam budú mať? Či budú aj charakter toho meniť, alebo či tam budú robiť nejaké, len že navodia tam niečo? No, to je z dôvodu výstavby tých objektov v rámci tej R1, ktoré sú a budú využívať tie pozemky, to ja presne neviem, či je to tam. Dlho som to hľadala, som myslela, že som to len prehliadla. Ide o to, že je to na dobu 3 rokov a ono je to v podstate lúka z pôdu. A je dosť možné, že či v rámci dobre také vecné premeno tam máme, ale či je možné nejakým spôsobom dať tú lúku potom do pôvodného stavu po tých 3 rokoch, lebo keď tam boli. Tam je zhruba napísané. To je zákon na pôvodnú stavu, lebo práve títo poľnohospodári mi hovorili, že vždy je potom problém, keď to robia takéto veľké spoločnosti, že oni tú úrodnú pôdu nevracajú nazad a nedávajú to do takých. V článku 9 je napísané, že je to na uloženie inžinierských sietí. No, tak, áno. Čiže tam bude aj potom zriadené vecné bremeno. Tam v tom uznesení, ak môžem zasiahnuť, sú vlastne schvaľované dva zmluvné typy, lebo oni také zmluvy používajú. Najprv je ten nájom na realizáciu na dobu výstavby, ale tam v zásade je tiež tá účinnosť samozrejme viazaná na zverejnenie podľa zákona, ale oni si to zazmluvňujú pre účely týchto konaní. Či je to územné, či je to stavebné, či je to kolaudačné. To znamená, že určite to oznamujeme tým nájomcom, že bola takáto zmluva uzatvorená, ale ona fakticky začne sa vykonávať, až keď oni tie práce začnú realizovať.
Čiže tam môže nastať taká situácia, že samozrejme musíme na obci pozrieť, dokedy máme platné a účinné a uzatvorené teda tie zmluvy na nájom poľnohospodárskej pôdy, kedy sú, máme na to takú tabuľku, takže tam by sa vlastne malo vidieť, kedy končí. Áno, a či sa to kryje, alebo či sa to prelína a v súvislosti s tým im to... Lebo oni to dajú do pôvodného stavu. Len nejakú dobu sa to nemôže využívať na poľnohospodárske účely, ale to je len tá doba, keď budú realizovať tú stavbu. Lebo ono sa to potom má zrekultivovať do pôvodného stavu, lebo to je v zemi uložená inžinierská sieť. A tak je to myslené. No tým, že sa to nerealizuje ešte u nás, tak zatiaľ je to všetko len vo formách zmluv a aký bude skutočný výkon, tak to si musíme ustrážiť my. A nie o to, aby sa to uznávalo tým ľuďom. Aj to, aj proste, áno. Nenárokovali si potom a nemali z toho problém. Aj detailné riešenie v zákazu by vlastne prvé to stavebného povolenia až potom už následne. Ja sa chcem opýtať, že keďže tam idú klas inžinierské siete, nemalo by to byť predmetom odkupovania toho pozemku? Lebo oni si prenajmú pozemok, položia tam inžinierské siete, nám vznikne na našom pozemku ťarcha. Ako, keby to bolo tak, že na uskladnenie materiálu alebo na nejaké zaberanie počas výstavby, potom to tak do pôvodného stavu, tak je to v rámci nájomnej zmluvy podľa mňa v poriadku. Ale keď tam idú klásť inžinierské siete, to je asi súvisí s tou stavbou tej cesty, tak by to oni mali vykúpiť. Ako, k tomuto sa naozaj môžem len čisto akademicky vyjadriť, lebo aká je prax Národnej diaľničnej spoločnosti pri dočasnom zábere, trvalom zábere, výkupe alebo vecnom bremene, to je, oni na to nejaké metodické postupy majú, zákon aj hovorí, kedy sú čo povinní urobiť, ale v zásade nie vždy je pre obec výhodné akoby prísť o ten majetok. Lebo jednak je to potom zrazu nejaký cudzí pozemok medzi cestou a našim pozemkom, chceme stavať, máme problém. Druhá vec je pri tom vecnom bremene, je tá situácia asi taká, že na to sa robia znalecké posudky, na ocenenie hodnoty vecného bremena. To znamená, jednorazovo nám za niečo zaplatia a tá cena alebo hodnota toho vecného bremena, nedá sa to úplne paušalizovať, ale čo mám nejakú bilanciu alebo čo si nejakú štatistiku vediem za tých, ja neviem, 25 rokov posledných, čo tiež nie je úplne porovnateľné, lebo tie vyhlášky na oceňovanie boli rôzne, ale ono je to rádovo okolo 70% trhovej ceny tej nehnuteľnosti. To znamená, a ešte sa to zvyšuje 1,2 podľa teda tej vyhlášky ich. A to znamená, že my za zriadenie vecného bremena dostaneme rádovo možno 80% trhovej hodnoty a stále nám pozemok ostáva. A sme obmedzení s jeho disponovaním, ale sme obmedzení len v rozsahu zákonom a v rozsahu noriem technických, ja neviem, na nejaké ochranné pásmo, ale je náš, a keď obec potrebuje ceze niečo transportovať alebo vybudovať nejakú komunikáciu, ktorá teda nebráni, povedzme, ani nenarúša tú uloženú sieť, lebo ja neviem, akú sieť. To tam v tej zmluve teda... Ja som sa tak podrobne s tým predmetom nezaoberala, lebo je to naozaj na pracovníkoch obecného úradu, aby ja vždy len dávam do pozornosti nevyhnutný rozsah, to znamená, niekto chce, čo chce, a hlavne, aby tá trasa išla po hraniciach pozemku, nech nám to nevedú cez stred. Hej. Takže ja predpokladám, že toto je zvládnuté. Keď to už prišlo do zastupiteľstva, tento materiál, ale ja len to chcem povedať, že je to čisto akademická debata, ale niekedy to vecné bremeno je výhodnejšie ako predaj.
Niekde sa neubránime tomu predaju, lebo oni nemôžu nič iné urobiť, len vykúpiť, pretože to bude trvalý zásah a povedzme telesom cesty, alebo chodníkom, alebo nejakou vedľajšou, vonkajšou stavbou. A toto je uložené do zeme, čiže tam sú tie obmedzenia podľa normy a zákona, ktoré podľa mňa my vieme takto zvládnuť. Ja viem, a ešte mám jednu otázku. To mi páči sa, že ak by sa to využíval na poľnohospodársky účel na ďalej, tak v podstate to sa dá, lebo tomu nebráni. Áno, čiže áno. Toto áno. Využitie by sme... O to závisí od toho, aká sieta bude, ale určite áno. Chcel som sa ešte opýtať, minule sme schvaľovali časť nejakého pozemku, to je tiež nájomná zmluva, či to bola... Minule, čo bola, to bola kúpno-predajná. To na to je zákon. Oni proste majú štandardné postupy, čo musia vykúpiť a čo nemusia vykúpiť. Oni nebudú vykupovať niečo, čo vykupovať nemusia, pretože tu sú to finančné prostriedky, ktoré možno vedia použiť inak. Tak môžem, ešte už máme asi dve nájomné zmluvy schválené, teda obecné zastupiteľstvo. NDS-ko. Áno. Tak je to verejný záujem. Tam je malá pravdepodobnosť, že my by sme si mohli nejaké podmienky klásť. Lebo tam aj ten spôsob, ak ste to mali čas čítať, aj ten spôsob toho... zaplatenia alebo tej výšky hodnoty toho vecného bremena. To sa bude robiť podľa predpisov v čase, keď sa to bude zriaďovať. Takže to sú veci, ktoré sú dané zákonom, ten štát, lebo to je vlastne NDSK, je spracovateľ, ale financuje to štát, to znamená, tam nikto nedostane viac ako musí. Nie je tam otázka jednania ceny, to asi nie je veľmi. Ďakujem. Daniel, ty si chcel k tomu, či mal... Je toto len k tomu. Ak si niekto má nejakú otázku? Ak nie, teda končím diskusiu k tomuto bodu. A dávam návrh na uznesenie číslo 49. Celé uznesenie, aj to návrh uznesenia bol vlastne predloha materiálu, zosumarizujem teda nejaké základné body, je to strašne dlhé uznesenie, hej, ale všetci ste ho vlastne obdržali, viete jeho znenie. Takže návrh na uznesenie v podstate číslo 49 je, že obecné zastupiteľstvo schváľuje prenechať nehnuteľný majetok obce Slovenská Ľupča do nájmu vopred určenému zaujemcovi z dôvodu hodného osobitného zreteľa, o ktorom obecné zastupiteľstvo rozhodu trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, kde predmetom nájmu je predmet nájmu je nehnuteľný majetok podľa ustanovenia paragrafu 9a, 9 písmena C, zákon číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v platnom znení. Jedna sa je o nehnuteľnosti situované v katastrálnom území obce Slovenská Ľupča, vedené na okresnom úrade Banská Bystrica, katastrálny odbor. Rozsah nájmu na pozemkoch vyššie uvedených je zameraný geometrickým plánom vypracovaným spoločnosťou Geopos SRO Komenského 10 Banská Bystrica. Účelom nájmu je nájomca bude využívať predmet nájmu na účel dočasného záberu pri realizácii stavby rýchlostná cesta R1 Banská Bystrica Slovenská Ľupča prvá etapa pre objekty objektovej skladbe 115.00 úprava cesty 3. triedy 2427 Slovenská Ľupča Príboj a objekt 121.02 plná cesta v kilometri 2,509 až 3,232 R1 vpravo. Doba nájmu. Doba určitá v trvaní 3 rokov. Výška nájmu je 1133,95 eur za celý predmet nájmu ročne. A za B je to vlastne uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, kde predmetom sú nehnuteľnosti špecifikované v bode A. Čiže celé to ostatné znenie máte pred sebou, takže nebudem ho celé čítať. Takže je to zmysel teda navrhovaného uznesenia. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne.
Prechádzame ďalej k bodu číslo 9. 9A. Tam v podstate by som len veľmi stručne k tým teda hlavným aktivitám vás aspoň poinformoval, tak ako to máme zvykom činností, ktoré teda v tých uplynulých nejakých týždňoch prebiehali. Tam sa zúčastnil pracovného rokovania akcie mikroregionu pod Panským dielom za účelom prípravy akcií na rok 2023. Absolvoval besedu so žiakmi základnej školy obci Slovenská Lubča a fungovaní samosprávy. Rokoval s prednostkou okresného úradu Banská Bystrica v rámci pravidelných porád. Účasť na slovenskej schôdzi polovného združenia, účasť na kontrolných dňoch v obci Moštenica, kde máme trvalo alebo zatiaľ teda vyhlásenú havarijnú situáciu mosta, nakoľko je to na rozhraní troch katastrof. 27. už bude v podstate rok, finišuje sa to, takže v najbližších mesiacoch by sa to malo odozdať. Účasť na Banskom Bystrickom regionálnom zmose v Tajove, členskej schôdzi oblastnej organizácii cestovného ruchu na Sliači na výročke. Účasť na zakladajúcej schôdzi jednoty dôchodcov Slovenska Lubča, neviem, či ste zachytili, bol teda založený ďalší teda klub v rámci, aby teda, ktorý zastrešuje jednota dôchodcov Slovenska, takže toto je vlastne ako keby klub Slovenska Lubča. Účasť na výročnej členskej schôdzi organizácii včelárov, rokovanie s riaditeľom organizácie NAPAM, pracovné rokovanie starostov na okresnom riaditeľstve policajného zboru k súčinnosti pri riešení problémových otázok, príprava oslav oslobodenia obce v súčinnosti s členmi Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Slovenská Lubča, účasti na kontrolných dňoch projektu budovania prvko zelenej infraštruktúry etapa 1, účasti na talentovej súťaži našich najmenších v materskej škôlke, rokovanie s pánom Mačejom, oblastným riaditeľom spoločnosti Metrostav, tam tých riekovaní bolo niekoľko, súčinnostiam pred čiastočnou faktúrou v zmysle zmluvy o dielo, ktorá teraz následne nastane, účasti na pracovných rokovaniach komisie pri obecnom úrade a taktiež ďalšie rokovania so zástupcami spoločnosti Metrostav o postupe prác na námestí v ďalšom mesiaci alebo v mesiacoch, lebo to podávam už za aj marec, aj apríl. Čiže okrem toho samozrejme veľa tej bežnej agendy, ale tak aspoň som chcel vám prizížiť aj také tie aktivity, ktoré ešte popri tom prebiehajú. Máte k tomu niečo, niekto, nejakú otázočku? Ak nie, tak skončím teda tento bod a dávam návrh na uznesenie číslo 60, to malo byť. Kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Lubča berie na vedomie informácie o aktivitách starostu obce od uplynulého zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. No, čiže prechádzame teda ďalej k doplnenému bodu a je to bod 9b, tak ako som teda avizoval aj na zasadnutí finančnej komisie, tak v zmysle predloženého teda návrhu, lebo ten návrh prišiel zo strany ministerstva hospodárstva, tým, že identifikovali v blízkosti objektu Sokolovňa dvoch vlastníkov, a to je obec Slovenská Lubča, Kolevichno 1, to Sokol, tak ponúkli vlastne obidvom v zmysle nejakého zmluvného pomeru, nazvem to tak, hej, čiže pre nás v podstate minoritného v formáte dve petiny. Odkúpenie parcely, ktorá je medzi Sokolovňou a poštou, ktorá teda bola ponúknutá, takže my sme na to vlastne zareagovali, bolo to v takom zrýchlenom slede, tak sme sa s pani doktorkou dohodli, že v podstate by sme tú zmluvu podpísali a následne by sme si vlastne dali schváliť aj tú kúpu nehnuteľného majetku, nakoľko je to suma, ktorou môžeme disponovať, ale teda je to predsa majetok, takže sme chceli to takýmto spôsobom odprezentovať a tým pádom sa nám vlastne aj scelil táto parcela, lebo my sme tam v spoluvlastníckom podiele, keď odmyslím si cestu, tak to druhé L-ko, v podstate tie záhrady, sme v spoluvlastníckom podiele asi tak do polovice a potom tá druhá polovica je obecná parcela. Zatiaľ teda je to hospodárenie takto nastavené podielnícky a z toho vychovedené sme to vstupovali, takže sme teda obstarali tento malý kúsok, aby sme to pričlenili k tým existujúcim parcelám.
Neviem, či pani doktorka ešte vyšlo. Môžem, áno, ja v zásade ide o pozemok úplne priľahlý k budove telovýchovnej jednoty Sokol, ktorý je viac menej slúžiaci na nejakú akoby aj obslužnú plochu a priamo to súvisí s tou telovýchovnou jednotou Sokol. Ja som s tým ministerstvom aj komunikovala na túto tému a v zásade oni to poňali akoby predkupné právo pre vlastníkov stavby telovýchovná jednota Sokol, čiže preto vlastne došlo k tomu pomeru, že obec Slovenská Ľupča 2/5, telovýchovná jednota Sokol 3/5 a tá cena bola taká veľmi vychotivá, v zásade to bolo nejakých 480 eur na podiel 2/5 pre obec. Je to pomerne strategický pozemok, ako z hľadiska tej stavby telovýchovnej jednoty Sokol aj pre nejaké budúce aktivity. Takže v zásade nejde o prevod majetku obce, kde teda máme podstatne prísnejšie pravidlá, ale je to zase nehnuteľný majetok, takže určite ten s tým schvaľovacím procesom by to prejsť malo, ale vravím to. Vy asi všetci viete, kde to je, čo to je, takže tá strategická poloha, tá potreba to takýmto spôsobom mať pod kontrolou a sceliť a prispôsobiť možno spoluvlastníckému podielu na stavbe, to rozhodne má. Takže asi len toľko k tomu. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu, neviem, ak máte nejaké otázky. Ak nie, tak ďakujem, končím diskusiu k tomuto bodu a dal by som teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 51, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schvaľuje predmet kúpy, schvaľuje predmet kúpy, spoluvlastnický podiel vo veľkosti 2/5 k celku k nehnuteľnosti vedenej na okresnom úrade Banská Bystrica, katastrálny odbor zapísaný na LV číslo 4521, KAU Slovenská Ľupča, obec Slovenská Ľupča ako parcela registra E, evidovaná na mape určeného operátu ako parcela číslo KNE 199/1 zastavené plochy a nádvoria o výmere 85 m štvorcových katastrálne územie Slovenská Ľupča, predávajúci Slovenská republika zastúpená ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky so sídlom Mlynskej Nivy 44 Bratislava a kúpna cena 480 eur. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem pekne. A prichádzam teda ešte k bodu 9c, ktorý bol doplnený. A tam v podstate by som chcel využiť príležitosť, aby sme si nastavili nejakú základnú skicu teda termínov rokovania obecného zastupiteľstva. Kde predbežný teda návrh predkladáme na termíny 12. september 2023, 7. november a 5. december. V podstate teraz bude ešte júnové zastupiteľstvo, potom budú 2 mesiace prázdniny a z 12. septembra je teda najbližšie, pokiaľ nebude iná potreba. Lebo teraz je to také svieže. Ešte raz tie dátumy. 12. september, 7. november a 5. december. Neviem, či máte k tomu nejaké doplňovanie? Ja mám otázku, že ak zase vyvstane potreba otvárať nejaké VZDNK, tak potom sa asi tak či tak budeme musieť do augusta stretnúť. My sme kvôli školám, keďže bude začínať školský rok, aj keď august je... Je to dosť možné, možno, že to budú aj úplne iné objektívne príčiny. Toto by som pomenoval ako nejaká základná skica, základný rámec, ktorý by sme v zmysle toho nejaký vývoja, že by nám to tak mohlo napasovať, ale predpokladám, že minimálne jedno určite bude navyše také pracovné, ktoré vzíde z potreby. Dobre, tak ak teda nie je iný návrh, končím diskusiu k tomuto bodu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 52, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schvaľuje harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva na druhý porok 2023 v členení. Môžeme to iba zobrať na vedomie, lebo keď to bude
bude v iných termínoch, že nie 12. ale 14. tak to musíme rušiť. To len čisto procesne, aby sme sa potom nemuseli zadávať narušenie uznesení nejakých. Len berie na vedomie. Súhlas. Takže obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva na druhý pôrok 2023 v termínoch 12. september, 7. november a 5. december. Kto je za prijatie tohto návrhu? Ďakujem pekne. Čiže končím teda základný ten rámec nášho programu podľa pozvánky. Prichádzame teda ešte k bodu 10, a to sú interpelácie poslancov. Zľava správa, nemám dámu, takže začneme. Ja aj dám. Dáno prišiel posledný. A dáno prišiel Mimo, posledný, nech začína, nie? Poď, daj. Ja mám len jednu vec, ja som sa chcel súvislosti vlastne s touto časťou konštrukcie námestia, čo máme tuto za nami. Áno. Za evangelickým kostolom. Tam sa tak dosť výrazne teraz znížilo, hej, z tej, od tej časti, od budov, ako je vlastne od remesiela takto, hej. Ano. Išlo asi, neviem, 30-40 čísel dole, či to bude pokračovať, alebo tam potom vlastne sa dostávame k tomu, že tie lípy by boli dosť obnažené. Asi nie, hej. A počkaj, ešte raz, prosím ťa. Na úroveň toho, hej. Tam a ktoré územie ešte raz? Toto tu. Tu, na tejto strane. Hej, hej, hej. Áno. A tam ide vlastne zakladaná tá lávka. Ale to je na takej vlastne skoro na celej ploche je znížené. Teda, či to vlastne bude potom znova navezené na to? Toto ti presne nepoviem. Uh-huh. Lebo teraz sa urobil vlastne ten by som podľa základný rigol pre umiestnenie. Tam v podstate by mala ísť tá konštrukcia, on by sa vlastne mal zvinúť. Áno, to je iné, to je tá lávka, hej. Čiže vlastne, no. Ale celá plocha bola vlastne takto znižovaná. Čiže vlastne túto, ak je tá lávka už nižšie, nič nejde, hej? To je vlastne už spodok momentálne, čo je tam vykopané pre lávky, hej? Áno, ale teraz si nepoviem presne, že či to vlastne, lebo ono by vlastne mala byť ešte povrchovka, hej? To oni by ešte by mali prísť tým takým prístrojom na to prezdušňovanie, na to odkameňovanie a tak ďalej. To by mali opatrne, tam nebudú robiť v tých koreňových systémoch a bude sa robiť vlastne tá niveletáž po cestu, hej? Čiže vlastne to presne ti nepoviem, či 5, 7, 2, 3, koľko hej centimetrov. Možno môžeme to pozrieť potom v projekte spolu, ak ťa to teda zaujíma, lebo tu takto asi... Lebo tam sú veľmi plitké tie korene, vlastne to vidno pri tomto vykopanom, pri tej lávke, mm-hmm. Hej. Čiže vlastne tá ostatná časť, mimo toho, by sa nemala vôbec znižovať. Ja si myslím, že nie, lebo preto vlastne aj kvôli týmto systémom koreňovým a tej blízkosti bol vlastne navrhovaný tento chodník, hej, lebo sa všetko tie lípy boli vlastne v chodníkoch na celej tej trase. Existenčne, takže my skôr pôjdeme tu nie vyššie, lebo my sa budeme dostávať do nejakej niveletitej cesty, kde vlastne budú vytvorené tie parkovacie plochy a od nej sa budú strieľať vlastne tú výšku po budovy. No len tá je asi nižšie, hej, vlastne tam, ako sú tie lipy, to momentálne to zvýhnuté, môžeme to potom... Môžeme to pozrieť, lebo čak ono vlastne aj z pohľadu arboristu, hej, tam... sú už nejaké teda vypovedané veci, aby sa zabranilo nejakým problémom. Ide o to, aby sa vlastne tá súčasná výška, ktorá je tam, toho povrchu, hej, toho trávnika, neznižovala. To ja si dám poznámku ešte, tak potom neviem, lebo v podstate aj Emil, keď tu bude, neviem, či budeš, môžeme sa aj spoločne, alebo aj to je aj v neskôrších hodinách, to je jedno, my sa môžeme dobu stretnúť. Môžem to? Áno. Len potvrdím to, čo si vraval, milé, som sa tiež architekta na to spýtoval, tak vraval, že príde tento strojočelo vyčistí tú zem a že na to musí byť navezená zemina, na ktorú bude sadený trávnik. Lebo ja som sa presne na toto spýtoval, že či toto je tá zemina, kde bude sadený trávnik, povedal, že nie, že príde ten strojočelo upraviť túto zem a na to bude navezený ako humus, hej, do ktorého bude. A to už nie sú, že... Tapinálna zemina, hej, že... No áno, len sa určite nebude sať ten trávnik. Dobre, tuto na tejto časti, kde nič nie je to v poriadku, len ak by pod tými lipami šiel upravovať, hej, preto dovezen, tak to je nezmysel, ano, hej, tam vlastne... Neviem, kde však pôjde ten stroj, on vravil, že príde, že to upraví všetko. To budú, no. To buduje renovovaná firma, ktorá to robí, čiže ja predpokladám, že oni už ten zásah okolo tých drevín už to budú vedieť zhodnotiť objektívne. No, ide o to, lebo vlastne už teraz boli tie lávke, hej, ako bolo vykopané, tak tam sú korene také okolo 5-7 cm aj väčšie, hej.
vlastne vytrhané odtiaľ, čiže nebolo by vhodné, aby na druhú stranu došlo k niečomu takému, takže o to ide. Ak si pamätáš, tak v tom projekte sme napadali presne... Toto sme napadali, presne, 90, tento... On mala ísť výmena zeminy až do 90 cm, takže to sme napadali a to myslím, že to bolo okrajné, lebo sme sa niekoľkokrát pýtali na to, že určite k tomu nedojde. Dobre, toto by sme si mohli potom prejsť. Keď sme pri tom, zatiaľ teda to nadhadzujem ako myšlienku, keď sme už v tomto území, po poslednom zastupiteľstve, keď si povedal, že či by sme toho partizána nepremiestnili, tak sme začali odtedy teda aktívne nad tým uvažovať a v podstate sa dostávame do toho, že by to dávalo naozaj zmysel, aby sme ho vrátili na pôvodné miesto z pohľadu toho, že by sme ten monument umiestnili do parku, kde by za prvé mal to svoje výsadné miesto alebo výsosné, jak sa hovorí, a za druhé by sme vlastne práve do tohto územia, keď sme sa rozprávali veľmi intenzívne o odprezentovaní radice, tak by sme vlastne zachovali presne to miesto tak, ako bolo. Hej, to znamená jeden pamätník s radnicou a tým pádom sa nám to vyčistí, lebo aby to nebolo teda ako v nejakom, nebudem to pomenovávať, bolo to strašne prehustené, lebo sme sa o tom bavili, že akým spôsobom to nejakým odprezentovať. A toto nám teda dávalo veľký zmysel, že možno ho netrafíme na úplne to isté miesto, hej, ale lebo teraz je tam už nejak vybudovaná nejaká trasa chodníka, ale vo veľkej tesnej blízkosti, tam, kde bol, že by sme ho vlastne vrátili späť. Neviem, aký máte na to názor, ale stretávam sa s veľmi pozitívnymi ohlasmi na to, že takto to bolo, hej, boli nejaké dôvody, prečo sa to menilo, ale že v podstate takto by to bolo presne to, že radnica, samostatné, vymedzené územie, to získa ešte aj ten svoj status, teda potom následne, hej, a partizán by sa vrátil na to miesto, kde bol a dotvoril by teda nejaký kolorit toho územia, kde vlastne v tom parku nič iné nemáme, hej, takže to na margo, ale ak máte niekto ešte, to som tak nadrámil. Ja som to už po tom zastupiteľstve s tebou komunikoval, čiže ja sa úplne k tomu prikláňam, že ak chceme odprezentovať tú radnicu, tak ten partizán to narúša. Ja som bol skôr za to, že keď je tam ten partizán, že až tak neprezentovať tú radnicu. A za mňa, aj keď toho partizána vrátime na to pôvodné miesto, tak ten druhý park dostane niečo ďalšie, čo tam bude. Hej, že ten partizán má tiež pamiatkové hodnoty a za mňa to bude taký prvok zase v tom parku, kde sa ešte tak zvýrazní viacej. Hej, že nebude to taký myšmáš, hej, že máme dve veci, ktoré sú plnohodnotné. Ako ten pôvodný zámek bol vtedy, lebo tam sa uvažovalo s tou, že tam vlastne, keď budú bývať tie jarmulky, tak by tam bývalo pódium, ale to sa ani nejak, potom už neudržalo ďalej, to bolo to čiastu. Prepáč, čo sa to premiestňovalo, že ako... Kvôli jarmulku sa to premiestňovalo, ale tento dôvod je naozaj dôvod, že keď sa chce prezentovať radnica, ktorá tam bola pôvodne, tak ten partizán tam nepatrí. Čiže tie dôvody boli vtedy také, ale teraz je iná situácia. My sme vtedy nevedeli, že existujú ešte nejaké takéto... Že sa to bude odkrývať. Že sa bude odkrývať. Čiže ja s tým súhlasím, nemám s tým žiadny problém, len aby ste vedeli, že to nebolo nejaké... Z rozmaru premiestnanie. Nie, ten dôvod tam bol. Hej. Ale ten dôvod bol tak, lebo tam bývalo javisko dosť dlho. Hej, bývalo. Potom už ste to premiestnili tam, ale ja hovorím, toto je dôvod pár dní na to, aby sa ten partizán tam stade odlišil. Čiže presne tak, ako si povedal, bude to tam, ako bolo pôvodne. Aj tá radnica je na pôvodnom mieste, keď sa má prezentovať, tak by to tam narúšalo. Erika, ešte, prepáč. Ja teda môžem povedať ešte jeden veľmi taký dôvod, ktorý, ja som tiež dôvod, už keď sme chodili tam, som hovorila, že by bolo treba vrátiť. A to som pritom nevedela informáciu, ktorá mi došla, keď som pravdne pred týmto, tak údajne. Doktor Pekalin, ktorý má pamätný pavúr, ktorý bol počas povstania naozaj veľmi váženým pánom doktorom, ktorý sa pokúšal pomáhať na všetkých možných
stranách, takže vyzerá to, že starí ľudia vedia o tom, že v miestnosti kultúrneho domu, teda ktorý pôvodný dom, keď tam bol, tak mal zriadenú nejakú operačnú miestnosť, kde teda akože pomáhal zachraňovať alebo zachraňoval životy a aj nejakými amputáciami, akože naozaj, a že údajne sa preto postavil partizán presne tam, lebo nejaké tie zvýšky, akože boli naozaj pochovávané tam na tom mieste oproti hneď tej budove. Takže to bola informácia z posledných časť. Ešte k tomu, že hasiční bola odšivávaná. takže možno, že ten partizán pôjde tam presne odnoviť, aby tá historická hodnota bola dokonaná. A všetko upresním to, že ja som aj v archíve našiel starý náčrt, že tam nemal byť pôvodne partizán a mal tam byť iný pamätník, ktorý sa z ideologických dôvodov nepostavil. Čiže my k tomuto partizánovi vieme ešte spraviť nejakú zaujímavú informačnú tabulu, že ten partizán ešte ho viac zvýrazníme, čo tam malo stáť, čo sa tam postavilo, odkedy to je, už sú tam aj dobové pohľadnice s tým partizánom. Čiže on získa ešte viacej na hodnotách, hej, tým, že ho tam dáme a tam bude krásne dominovať tomu parku, hej, že tam bol perfektný za mňa. Ten výhľad na hrad, hej, sa tam pozerá, čiže je to super. No. Dobre, zavraždú, hej? Katka? Za mňa len také, ale to s tým sa určite stretávaš v súvislosti s tým novým námestím, že niektorí občania si možno predstavujú postup niektorých prác inak, ako by mal ísť, že si myslia, že to vedia lepšie stavebne, ako by sa to malo postupovať. Také tie bežné veci, že možno asi len tá komunikácia s občanmi, keď aj oni komunikujú so zamestnancami tých firiem, čo tam sú, tak len toto, akože už také. Čaká možno, tak je to v podstate aj z pohľadu tohto náročné, lebo evidujem minimálne 27 inžinierov denne. Ale je to stále stavenisko, treba to brať do úvahy, hej. Tie výsledky sa dostavujú úplne, že niekedy iné v čase. Takže mám to dennodenne. Tak ale áno, ja len touto cestou, keď aj teda niektorí ešte majú záujem počúvať, tak len chcem požiadať o naozaj trpezlivosť, pretože vo finále je to stavba, ktorá stavba teda je nejakým spôsobom sa dostane do štádia preberania, ešte stále sú tam vady nedorobky, ešte stále tie firmy budú na základe nášho apelu musieť opravovať niektoré veci. Vieme o tom, že to budú opravovať. Sú niektoré umelecké veci, ktoré sa idú tretí raz urobiť, keď to dva razy nepochopili, ale to je stavba, je to je normálna vec, je to živý organizmus, ale hovorím, to je proces, ktorý teda kontrolujeme a aj tu samozrejme tie prestupy domov, vchody a tak ďalej, balato a toto, nedá sa tomu vyhnúť, bez toho to nejde jednoducho. No. Takže, ale ak by niekto teda mal nejakú potrebu, však stále sme tu denne, hej, ja to stále hovorím, chce nejaký detail vidieť, niečo sa opýtať, v podstate sa sem tam nejak tak stretávame, niektorými permanentne, niektorými občasne, takže riešime to nejak aj za pochodu, takže hádam sa to už. Dá vydržať ešte chvíľku. Ďakujem. Ďakujem. Erika? Ja nemám nič. Možno iba sa spýtať, že tí archeológovia už na hradnici boli, čo mali spísť robiť ten ďalší výskum? Nevidíme ich teraz, boli dva dní vypršané, ale neviem. Či volal som s tým minulý týždeň, oni tam Emila žiadali o súčinnosť nejakého bagra, to Emil povedal, že im poskytne v rámci stavby, tak niečo odkryli, ale potom som ich tam nevidel osobne, hej, mali prísť. V tomto týždni mám doskúmať. Možno boli dažď, ak bude lepšie počasie. Oni sú tiež dosť vyťažení, keď to tak priebežne sledujem, takže asi možno využili niekde inde priestor, keď pršalo. On tam chcel niečo odkryť a Emil povedal, že tá stavená firma to odkryje v rámci tých práce. Jasné. Dobre, ďakujem. Peťo? Ja som sa už spýtal, na toto si odpovedal, že tie kocky, čo boli predtým ako dlažobné, že to zrecykluje firma. Ale sa chcem opýtať na to, čo s tými kvetináčmi, či sa to niekde tiež vyhodí, alebo niekde to môže poslúžiť ako zábrana pri zosúvení nejakej vody, alebo proste to sa chcem opýtať, že či to taký istý osud stihne ako tie kocky,
A ešte jednu vec, tuto pri tom pamätníku z prvej svetovej vojny bolo také pekné zábradlie, také, to viem, že to nikto, niekedy dávno nejaký občan to vyrábal, to zábradlie, čo bolo okolo toho pamätníka, že či sa to nedá nejako zachovať, lebo to by tiež mohlo byť nejako prezentované, ak tam sa s tým nepočíta, my sme treba vyhodiť. Presne teraz neviem, ako sa s tým počíta, nepočíta, lebo tam vlastne my sme to odstraňovali kvôli tomu, lebo to ideme dvíhať. Pôjde to do inej úrovne a bude sa vlastne celý sa bude otáčať smerom k tomu chodníku, ktorý bude vybudovaný. Uvidíme, ako to dopadne, lebo zub času sa aj podpísala aj na ňom, aj na tej vlastnej platni, čiže sme pripravovaní aj kvázi reštaurovať, ak to bude problém. Zábradlie som dal odrezať a uchovať zatiaľ teda a uvidíme teda, ako sa s ním popasujeme, ale nič kvázi není preč, všetko sme zachovali a je to zatiaľ u nás na dvore odložené, len muselo ísť preč, lebo ten terén sa to bude upravať úplne inak. Takže tie betóny nemajú hodnotu, ale to zábradlie má. Tie betóny, to som sa len spýtal, že sa môže využiť aj niekde tie kvetináče, keď sa niečo zosúva. V takomto prípade, keď sa dajú na seba, doplňa sa zemou, tak je to tiež ako taká určitá zábrana. To dali aj tak ako do placu, už to už sú vlastne veci, ktoré sú už dávno mimo rohu misu, je to dávno odpísané, hej, v podstate tie kocky sú dneska odpad stavby, ako správne technicky pomenované. Čiže ak je nejaké využitie, lebo my sme ešte aj vo dvore sme mali nejaké, tam sú ešte hej, tam v podstate tie, ktoré boli vlastne pred kostolom, čas nejak v prejavu záujem pán Jadlovský, nejaké pár kusov, tak sme umožnili si vziať, ale tie ostatné v podstate idú zo stavbu, takže ak je nejaký iný zámysel, tak dá sa to ešte navrhnúť. Lebo ako takto poviem, my tu v dedine, v centre, to nechceme nejaké aplikovať, pretože už to pôjde do moderného dizajnu, hej, takže už to bude také. Sa to môže niekedy ešte zísť. No veď, tak ako je ich, kde uskladniť, hej, takže. Predať sa to možno dá. Ja som to stať mal strel na tom námestí. Ja som počula takú prosbu alebo taký návrh, že či by sa tými kockami, čo ich bude akože naozaj množstvo, nedala vyspraviť tá ulička na Záhradnej medzi domami prípadne, lebo to je katastrofa tam, že aspoň položiť to, čo sa vlastne vyberie, lebo vyriešilo by toto z veci tam. No ale kocky, keď si zoberieš, tak sú už v podstate len od bytovky po malého. Ostatné sú vybraté. A sa recyklujú prebežne, mm-hmm. Na tie pocipy. Aspoň tá malá časť medzi domami, lebo to je katastrofa ako zo Záhradnej, čo je vyložená. A potom medzi dvoma prigajdošovi. Prigajdošovi tá spojovačka krátka? No, aspoň toto by mohlo stačiť, aspoň, lebo to je, tam je to katastrofa. A to nie je veľký. Čiže nebude väčšia robota s tým ako? To je ťažké. Lebo tam v podstate nejde o to, že to doniesť. Musíš to vybrať, musíš urobiť lôžko, musíš urobiť obrubníky, pocity. Hej. Čiže ja pôjdem ešte pozrieť tú šírku. Keby sa to robí tam, aj tak musíš dať pod to pocipať, to nepoložíš len tak. Čiže už potom je lepšie dať dlažbu asi ako dávať na tie staré kosti. Ako tá robota, ten batek alebo toho toho je asi. Dlažbu alebo kus asfaltu tam ide na tú spojovačku. Prosím? Niekedy aj provizorné riešenie je riešenie. Pre nich určite. Ak by to vyšlo, tak nezbaviť sa toho, ale naozaj, že za čas. Lebo určite, že máte pravdu, že lepšie je nové vydláždenie, ale keď by zase mali 5 rokov chodiť po vlate, tak aj to riešenie. A kocky ešte pôjdu v podstate z tejto časti, v druhej, tak všetky pre. No, to hovorí. Ale to je len táto, lebo tam sú už asfalty. No. Vieš? Ja sa tam pôjdem pozrieť, lebo to je taký parameter tej cesty. To je katastrofa, mm-hmm. Som tam bola predvčerom, ale to keby aspoň dva klasy nakupovali na tie autá, že auta chodili po. No, to je dobrý nápad. No, my tam zvykneme robiť dosypy. No, ale tento rok neviem, či sme už robili. To sa vymierí.
Dobre, ja pôjdem sa tam pozrieť aj ten parameter tej cesty, aby som to mal nejak v číslach. Dobre, dohodnuté. Mirka? Tu som sa chcela spýtať, že sme minule spomínali to stavbu z voditeľ na hlavnej ceste pri Lopči. Sa pýtali niektorí ľudia, že či to ešte bude pokračovať napríklad aj smerom na Brezno a hovorili mi, že v niektorej obci aj povedali konkrétne, ale zabudla som, že sa stalo, že niečo podobné stavali a že ľuďom úplne zamedzili prístup ku pozemkom takého typu, ako napríklad tam oproti železničnej stanici, čo tam sú nejaké pozemky, čo tam ľudia majú záhradky, že či náhodou tam toto nepostali, alebo oni by sa už potom nemali ako tam dostať. Že či vieme, že či to ešte pôjde niekto. No do Nemeckej, ďalej, pokiaľ aj mám informáciu. Lebo niekde sú také pozemky, kde sa inak ani nedá dostať, že ľudia musia pri tej ceste stať autom a oni tam majú záhradky a keď im tam toto postavia, tak oni sa tam už nedostanú nejako. Bo z druhej strany je železnica. Ako strojom, hej, povedzme. No, na auto napríklad. Ani vôbec sa nedostanú tam, lebo museli byť cez Kolanice aj pešo. Ale potom, že budú preskakovať tie zvodidlá. Lebo sú niektoré pozemky tak, že sú vyslané medzi železničnou tráťou a cestou a keď im tam tie zvodidlá postavia, tak oni už nebudú mať prístup na niektorých miestach. Mm-hmm. Ale neviem, že či sa plánuje napríklad aj tam, lebo tam to teraz nie je ani rozkopané, že oni to začali... Ale tež nie, to je až za ľudení zlo? Tu, niekde si za mocou. To je železničnej tráťa, ale rozumiem. Čo sa zastavím, čo tam majú tie záhradky, tak oni tam zvyknú stať autom na kraji cesty a keby aj sa tam autom nedostali, dobre, nie je to bezpečné, tak oni sa tam aj fyzicky na to pešo nebudú mať ako dostať. Auta tam tiež nie je bezpečné, to je jasné, ale ani... Myslím si, že toto je dobrý pocit, tam je znižená rýchlosť a na druhej už nie je zvyšená, keď to tam dojde. No, ja si tiež myslím, že len odtedy, keď je to dávno. Vyzerá to tak, že tam sa to nebude dávať, lebo už pokračujú ďalej. Áno, lebo oni začali až od toho železničného priecestia. Ale celkovo úsek ide vlastne až potiaľ, hej, tam už nejaké tie... Na iných miestach by to nemal byť problém, tam už za tým, ako Hronská je, tak za tým železničným priecestím tam už sa má dostať inak. Ale sú niektoré paralelne cesta, ale napríklad už vyššie nebyla. Ale vyzerá to tak, že to asi tam asi nebudú robiť. Kvôli tomu, to, že tam znižená rýchlosť. Či náhodou, tak to tam niekomu nemôže dôjsť. Ale asi by to už tam pokračovalo. Nie, lebo oni na tej zase začali až tam ďalej. Časť. Zistím ten rozsah, presne zistím. Že by pokračovali v tom, keby mali to v pláne. Keby to nepreskočili, tak už sú tuto. Miško? Ja si myslím, že sa už ty spýtam, lebo ja som sa pýtam na to zvedla, že nevedel som odpovedať, prečo sa to vlastne robí. To som sa aj nechcela. Ale ja som sa spýtam, to je o rýchlosti, lebo ja by som určite nechcel, aby niekto stál, keď pôjdem na tom. Čiže ja by som tam zvedla aj tu. Argument bol bezpečnosť, len otázka, či lepšie, či vybehne srnka, alebo preskočí do cesty. Ale z tej strany, tej cesty, teda tam, kde sú momentálne zvodidla, však tam je ulica. Tam srnka nie je, ktorá by zabludila, že by letala. Je to, vlastník je iný, prevádzkovateľ iný, investor je iný. Je to rozsiahlý projekt. Nie len na tomto úseku 66, aj v iných kútoch republiky. A v podstate... Tam spevňujem bok, ja si myslím, že sa to statiky, že to robili, že sa to akože rozchádza. Nie, ja som sa ho práve že pýtal na to, že prečo sa to dimenzuje takto, že či to spĺňa teda odstavný pruh. Nie je to spevnená krajnica. Je to len rozšírená krajnica pre osadenie zvoditeľ. Lebo za starých čiast to bola trojprúdová cesta, takýby, hej? Tá cesta je asi nad normou, podľa mňa, aj dvoj prúdovej, taký luxus tá cesta. A 40 ste? No, áno, keď sa prebieha, tak aj 40. Nie, ako to je dobré, že to tu je, len... Nie, len to som sa presne opýtal, že keď hovoríme o bezpečnosti, prečo to nespĺňa
parameter odstavného pruhu. Hej? Lebo ako náhle medzi tými, keď už by bola jeho, že do poľa to dám, hej? Ale tak to nemáš kde. V podstate, keď stojíš pri tom zvodidle, si kolesom v jazdnom pruhu. Hej? Tak, a hovoríš, že to nie je ani spevnená kranica, ale robíme, aby sme robili. Robíme, aby sme robili. Ale hej, ale v podstate, keď už naozaj buduje, to mohlo mať aj zmysel. Tak to sa to dá rýchlo. Nie, projekt po projekte. Maťka? Ja by som chcela spýtať, či si riešil niečo ohľadom tej cesty. Nie ešte. Mám to na pamäti, ale neriešil som to ešte, ale mám informáciu, že ešte tá skupina tam je, funguje, ale chcem ísť za nimi aj osobne, lebo chcem si tú cestu prejsť, teda aby som vedel v porovnaní, lebo som tam vlastne bol minulý rok, že v akom stave to je. Ale ďabil som aj informáciu tej firmy, ktorú si vravila, že tam sú. Čiže oni sú kde tam na vrchu tiež? Hej, hore, že sú na kmete, hej, ten stav. Oni aj zasypali tú jednu časť, ako sa na Bystricu vychádza, ale teraz všetky auta tady chodia, hej, už to zase rozsypali. Do konca tohto týždňa vlastne tam pôjdem, len potrebujem vlastne zistiť tie dohody, ktoré v podstate boli s tými lesmi, keďže aj tam sa to štruktúrálne pomenilo, že budem asi musieť ja zase iniciovať z druhej strany, teraz aký je reálny stav, aby dochádzalo ku komunikácii, lebo asi tam to zhaslo prirodzene, keďže druhá strana sa reštrukturalizovala. Ale neviem, prečo urobili len určitú časť tej cesty, hej, zasypali a už túto akože na Lúču nie. No a nedalo by sa nejak tú nákladohodnosť s metrostavom, že by aspoň nejak vysypnú toho materiálu? To tak asi veľmi nefunguje, lebo vlastne my oprosíme metrostavom, my im to zaplatíme, ideme financovať iný majetok a ešte bez súhlasu niekoho to asi nie. Tak hej, to skôr by som ešte možno oslovil Národnú ďalničnú, ktorá teraz tým rozšírením toho profilu projekčne získala vlastne časť toho ústia, či by teda oni, keď už sú vlastníci toho, lebo zase už tretia, štvrtá strana to nemôže realizovať. A hlavne prioritne by som chcel osloviť tých, ktorí v podstate už som naozaj videl kalkuláciu, projekt, všetko toto je hotové a to zostalo niekde v čase. Takže do konca týždňa budem za ním, tak ja potom ti aj dám vedieť, ak budeš. A ešte sa chcem spýtať, keďže sa zrušil ten jarmok uličný, spomínal si, že by si chcel nejaké akcie robiť v takom menšom rozsahu? Či plánuješ niečo, alebo budú tá luteránska? Tak tieto ostatné akcie v podstate budú bežať, takisto ako ľupčianske kultúrne leto, hej, teraz v podstate nepretlačali sme, lebo sú akcie teraz na Hrade, hej, takže doplňame tieto veci. Mám informáciu, že aj deň jarmoku budú prebiehať nejaké aktivity a akcie súkromných podnikateľských subjektov v rámci obce, takže to bude také, by som povedal, možno malé na dušu zadozučinenie, že niečo sa bude, hej, ale komorné, v podstate nemá zmysel to prezentovať, lebo tým pádom by sme sa vyšli proti sebe, keď sme raz niečo zrušili a potom niečo robili vo veľkom. Takže teraz ono tých maličkých dielčích akcií od školy cez hrad a obec, takže ono stále niečo sa bude diať, plus mikroregión, hej, máme tie turistiky, čiže stále niečo sa bude diať a plánujeme tam doplňať v podstate ešte nejakú kultúru, čo sa týka tých vystúpení, rozmýšľam na muzikáli jednom, takže týmto to doplníme. Ako nesústaďujeme sa na ten termín, ale ako v čase rozťahujeme tú sériu tých akcií, za chvíľku bude MDD, v podstate hneď po kvázi jarmoku. Takže teraz to je asi najbližšia akcia, ktorú potrebujem dopripravovať. A ešte sa spýtam, to hudobné leto sa plánuje na jeden deň alebo na dva dni, ako bolo len? Zatiaľ na dva je naplánované. Na dva? Vladko? Ja som vám chcem spýtať, či máme dačo nové zopravo tej strechy škôlke. No sme zrušili to verejné obstarávanie. V podstate ja som mal na pláne, že by sme dneska schválili uzavretie tej zmluvy, ale nemám ešte výsledok verejného obstarávania, ktorý práve dojde asi na pozajtra. Takže to tak vyšlo. To je život.
Je tam taký deadline, že stíhame to. To sa dá stihnúť, len toto sa ako... To je tam 50 tisíc, aby to neprepadlo nejak. Viem, že robí všetko pre to, ale či dačo nie je povedať. Sú už veci, ktoré naozaj neviem ako. Dobre. Ja ešte som vás chcela poprosiť, pravdepodobne teraz dáme zvesti vonku v takom skrátenom formáte, takže by som potrebovala, ak niekto niečo chce, tak čím prv materiály, dobre? A aj mi povedať, že čo by som vydala, tak asi to zakadlo, že... Ako čo budeme mať, dajme hej tú informáciu, aby teda bolo tá priebežnosť, aby sme informovali o aktivitách, čiže kto aj čo, o čom viete, treba to dať na kopu jednoducho, aby sme, príde leto, aby sme to všetko zosumarizovali, odprezentovali, čo bolo, čo bude, takže v relatívne krátkom čase, aj keby nemali, ja neviem, 16 strán, budú mať 14, 12, takže dáme aj také vydanie. Tak kto, čo má, alebo z vášho okolia, aká organizácia by niečo chcela odprezentovať, boli aj nejaké úspechy. Takže treba toto materiály dodať, aby sme to mohli pripraviť. Dobre? Ak teda už nemá nikto do tohto bodu, ja by som teda ukončil diskusiu a teda interpelácie a dal hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 53, kedy obecné zastupiteľstvo berie na vedomie interpelácie poslancov, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu účasť na dnešnom rokovaní.